vítam vás pri mojom ďalšom videjku. Dnes bude taká krátka, milá téma overlock. Chcem vám ukázať v dnešnom videjku, ako si ja mením nite v tomto overlocku. Väčšina z vás má strach z menenia niti. Ja mám ale jeden skvelý hack, alebo taký trik, ako rýchlo a veľmi efektívne naviesť nové nite do overlocku. Tak poďte sa pozerať. Väčšinou overlocku používam biele nite, keďže mi viacej vyhovujú a je to také vlastne akože čistejšie zakončenie bielými niťami, ale sú prípady, keď fakt šijem čiernu látku a potrebujem tam čierne nite, tak si ich vymeníme spolu. Ako úplne prvá vec je, že si poodstrihujem biele nite. Strihneme všetky 4. Druhá vec, dáme ich nabok. Tak. Teraz tam pozakladáme čierne nite a naviažeme ich na tieto biele. Spravíme taký jemný uzlik, aby nám to potom cez ihlu aj cez ostatné otvory prešlo. Takže vlastne založíme si všetky 4 nite čierne a nadviažeme ich na tieto biele nite. Máme vlastne 2 kroky za sebou. Teraz si otvoríme túto spodnú časť. Vyhneme si pätku a potiahneme. Si vlastne tieto nitky rozmotáme, aby sme vedeli, ktorá je ktorá. Vidíte, mne tu čierne už ide a ešte som ju ani nezačala. Máme vlastne 4 nitky. Teraz dôležité je, dám vás bližšie trošku, si vždycky zapamätať, na ktorom ste to mali nastavené čísla. Na ktorom čísle ste to mali nastavené. Kvôli tomu, keď už máte svoj overlock nastavený a viete, že takto dobre šije, tak vlastne, aby ste vedeli, že ho takto máte dať aj naspäť. Čiže tu sme mali 4, dáme teraz na 0, stiahneme za prvú a prevlečieme prvú nitku. Tak, môžeme vrátiť naspäť. Teraz dáme druhú na 0 a ťaháme našu druhú nitku. Vidíte, že sa odkrúca sa v druhá, pekne prešla tu. Vidíte? Dáme zase na 4, tam kde sme to mali. Teraz tu máme medzi 4 5, dáme na 0. Máme za tretiu, dáme medzi 4 5 a teraz dáme 4 na 0. Takže potiahneme za našu 4 a vyvlečieme aj 4, čiže už tu máme všetky pekne prevlečené. Nezabudnite si koliesko dať na nastavenie, aké ste mali. Tak. Ľahké však a máte navlečený celý overlock. Takže naše nastavenie a vlastne naše prevlečenie si môžeme hneď aj vyskúšať. Áno, trebalo by aj zapnúť stroj, áno. Tu môžete vidieť, ako to vyšlo. Hlavne na tej bielej. Ja som spokojná, výmena prebehla super. Takže už len zavrieme a môžeme šiť. Máme všetky 4 nitky veľmi ľahko vymenené. Ja dúfam, že tento návod vám trošku pomohol a uľahčil navliekanie nití alebo prehadzovanie nití na overlocku.
tak toto robím ja, mne to takto vyhovuje. Ak existuje iný spôsob, lepší a vyhovuje vám, budem veľmi rada, ak sa len podelíte. Dúfam, že sa vám páčilo toto moje krátke videjko, tento návod a vidíme sa na budúce. Čaute!